Vítajte pri správach TV Letná. Ahojte, pohodlne sa usaďte a ideme na to. Dlhšie sme sa vám neprihovárali z dôvodu prerušovania školského roku prázdninami. Najprv to boli tie vianočné a neskôr jarné. Ale teraz je už všetko v plnom prúde, ale poďme po poriadku. Predtým, ako sme išli na už spomínané vianočné prázdniny, mali sme klasické vianočné turnaje a pribudli aj novinky. Tie sa týkali predovšetkým prvého stupňa. Pre druhákov bola v telocvični pripravená rambodráha, ktorú skúsili všetci a najrýchlejšie boli ocenení sladkou odmenou. Tretiaci a štvrtáci si to rozdali v prehadzovanej. Každá trieda mala svoje zastúpenie a v telocvični to pekne žilo. Pani učiteľky sa nestačili čudovať, akých majú šikovných žiakov. Pre piatakov a šiestakov to už bola klasika. Vianočná Bibiána sa tento rok niesla v poriadnom tempe. Víťazom však môže byť len jeden a tentokrát to boli horolezci, ktorí nenašli počas turnaja premožiteľa. No najväčšie prekvapenie sa zrodilo vo florbalovom turnaji. To, čo dokázali siedmaci, sme tu ešte nemali. Po neskutočných zápasoch v skupinách sa do finále proti deviatakom postavili žiaci 7D a po neuveriteľnom výkone zvíťazili. Bolo to veľmi príjemné, prekvapenie plné emócií. Posledný deň pred nástupom na prázdniny sa uskutočnil Vianočný jarmok, ktorý mal už druhý ročník. Zdá sa, že táto akcia, ktorá vznikla v našej škole, sa žiakom páči, aj tento rok zaplnili chodby výrobkami najrôznejších farieb, tvarov a samozrejme aj vôni. Varila sa čokoláda, podával sa punč a každá trieda sa snažila prilákať svojmu stánku čo najviac zákazníkov. Po skvelých akciách sme sa odobrali na vianočné prázdniny, aby sme načerpali čo najviac síl pred ukončením prvého poloroka a súčasne odštartovali ten druhý. Áno, vianočné prázdniny ubehnú vždy veľmi rýchlo. A ani sme sa nenazdali, boli sme späť v laviciach. V tých sa len veľmi krátko ohriali siedmaci, pretože sa hneď zbalili a išli na lyžiarsky výcvik. Ako býva zvykom, aj tento rok to bola výborná akcia plná lyžovania, tancovania, zábavy. Skvele nám vyšlo počasie, aj napriek veľmi slabej zime si naši siedmaci vychutnali pravý zimný lyžiarsky týždeň, nielen na technickom, ale na skutočnom snehu.
No a kým siedmaci brázdili kopce, v škole bola pasovačka prvákov. Konečne prišiel ich veľký deň, kedy boli pasovaní za ozajstných prvákov našej školy. Predviedli sa básničkami, pesničkami aj tancom a spoločne predniesli slávnostný sľub. Prajeme im, aby v našej škole zažili veľa úspechov a ak príde aj neúspech, aby sa z toho poučili a išli ďalej. Veď tak to robíme aj my, však. Určite áno, vždy sa z neúspechu poučíme. Akousi prvou métou v tomto školskom roku bol polrok, ktorý nám v januári ukázal, ako pracujeme. No a tu sme mali možnosť pozrieť na svoje hodnotenia a zvážiť, kde by sme mohli alebo mali zabrať. Ja si myslím, že sme si to všetko zvážili a v tom druhom, ktorý nám už nejaký mesiac plynie, zarezávame nielen v škole na hodinách, ale aj na súťažiach a exkurziách. Jednou z prvých v druhom polroku bola exkurzia do Bratislavy. Naši učitelia občianskej náuky, slovenčiny a dejepisu nechceli ostať len pri teórii a vzali nás prebadať zákutia hlavného mesta. Netušili sme, že za 2 dní sa dá toho toľko stihnúť. Chcelo to len trochu sebazaprenia, zvedavosti a kondície. Národná rada Slovenskej republiky, Bratislavský hrad, Staré mesto, Hrad Divín a Slovenská národná galéria boli miesta, kde sme strávili dostatočne veľa času, aby sme si nadobudnuté vedomosti pospájali s reálnymi miestami a vytvorili tak ucelený obraz o tom, čo sa na hodinách učíme. Samozrejme, nebolo to úplne dokonalé. Na Bratislavskom hrade sme to popravde prehnali, ale učitelia nám dali možnosť na nápravu a tu sme využili na druhý deň v Slovenskej národnej galérii. Už teraz sa tešíme na ďalšiu, na ktorej nás čaká Viedeň a Budapešť. Len si strašne držíme palce a veríme v lepšie počasie. Čo ty na to? Slovami našich hokejistov, tak určite, pretože vietor na Devíne bol nezabudnutelný. Ale vráťme sa späť do interiéru. Na Valentína sa naši deviatáci zúčastnili súťaže prírodovedný 5-boj. Úlohy boli z oblasti matematiky, fyziky, chémie, biológie a informatiky. A vôbec sa nestratili. V silnej konkurencii 19 škôl sa jeden z našich tímov v zložení Boris Čižik, Katka Küfer, Michal Ďurkovič, Paľo Ondruš a Sara Žmijovská umiestnili na fantastickom 3. mieste. Blahoželáme. Ďalším výnimočným úspechom bolo víťazstvo na okresnom kole v anglickom jazyku a skvelou reprezentáciou na krajskom kole v podaní Zojky Žimanovej. Na krajskom kole to bolo 6. miesto, ale pre školu to bol veľký úspech, pretože v tejto súťaži sme mali po dlhom čase reprezentáta s takýmito výsledkami. Toto sa počúva veľmi dobre. To áno, predstav si, aj sa to dobre číta. Inak nechceš niečo pridať ty? A ak dovolíš, pokračoval by som úspechom žiakov našej ZUŠ. V okresnom kole na Hviezdoslavovom Kubíne si počínali vynikajúco a brali jeden úspech za druhým. Prvá kategória. Dorota Koliberová, próza, 2. miesto s návrhom na postup do krajského kola. Patrik Hvizdák, poézia, 2. miesto. Eliáš Kvasnica, poézia, 3. miesto. Druhá kategória. Tamara Barilová, próza, 1. miesto a postup do krajského kola. Katarína Kišová, poézia, 1. miesto a postup do krajského kola. Michal Rastislav Šramko, poézia, 3. miesto. Nela Nojpaverová, priamy postup do krajského kola na základe výsledku z minulého roka. 3. kategória. Sonia Koláriková, próza, 1. miesto a postup do krajského kola. Miriam Vaľková, próza, 2. miesto. Maria Langová, poézia, 3. miesto. 4. kategória. Roman Torvítek, próza, 1. miesto a postup do krajského kola. Fantastické výsledky a reprezentácia. Blahoželáme a ďakujeme. Fú, tak v súťažiach sa vám celkom darí. A čo akcie v škole? Deje sa niečo? Jasné, čo si zabudla na projektový deň s názvom Nehanbi sa slušne správať, alebo veľmi peknú akciu, kde starší žiaci čítali mladším? Nie, samozrejme, že som nezabudla. Projektový deň bol určite spríjemnením školských povinností, kde sme sa prakticky zoznamovali s činnosťami, ktoré všetci dobre poznáme, ale popravde nerobíme ich. Veď slušné stolovanie, pozdravenie sa, správanie sa v divadle, na koncerte alebo na akcii. Toto všetko vieme krásne popísať, ako sa to má, ale ruka na srdce, vieme to častokrát len teoreticky. Áno, aj preto nám učitelia urobili tento deň. Hádam prinesie ovocie. No a my osmaci sme pod vedením pani Šelky Pitnerovej urobili veľmi milú akciu. Čítali sme našim menším spolužiakom, ktorí za nami prichádzali do knižnice a zoznámili sme ich s príbehmi o Terím, Zámke a Zbojkovi, ktorí sprevádzali poslucháčov prostrediami tatranských dolín a štítov.
Tretiakov a štvrtákov sprevádzala postava Aurela, ktorý mal problém so správaním sa v škole a v galérii. Okrem toho sme mali karneval, bez ktorého si nevieme február predstaviť, valentínske hry a mnoho ďalších. Dosť vyčerpávajúce. Máme to za sebou? Nie, ešte sme nehovorili o športe. Aj tam sa zapájame? Jasné, a sme dokonca úspešní. Napríklad Matej Tatarko vyhral lyžiarsku súťaž, naše reprezentantky vo Vybijanej tesne nepostúpili do okresného kola, keď neprišli cez Komenského, ktoré sa nakoniec stalo víťazom celého okresu. Žiaci si počínali rovnako v štvorkovom volejbale, čo nás veľmi mrzí, pretože je to prvýkrát, kedy sa do okresu nedostali. Naopak žiačky postup vybojovali a obsadili druhé miesto. Čo je výborné, pretože v súťaži, v ktorej nastupujú deviatačky, tvorili naše družstvo 7-čky a 8-čky, takže pre budúce roky to vyzerá veľmi nádejne. V šestkovom volejbale sa chlapci a dievčatá prebojovali do finále, ktoré bude v maji. Veríme, že dosiahneme podobné výsledky ako v minulých ročníkoch. Pomaly sa nám rozbiehajú futbalové ligy, prehadzovaná a blíži sa letná olympiáda mesta Poprad, kde každý rok bojujeme o najcennejšie kovy. Nuž v tej našej škole sa to deje až. Tešíme sa už na ďalšie obdobie, ktoré nás prehúpne do posledného štvrť roku. Posnažíme sa dosiahnuť čo najviac dobrých výsledkov a samozrejme aj dotiahnuť projekty, ktoré máme rozrobené. Veríme, že v máji, respektíve v júni, spustíme naše letné kino a pomaly sa pustíme do revitalizácie Atria. Ale to už v nasledujúcom vydaní. Zatiaľ vám ďakujeme za pozornosť a ahojte.